Ja som dostala kozmetiku u babky, pozri. Všetko. Pre teba. Počkaj. Teraz darček, neviem to otvoriť. Neňa, neviem to otvoriť. Na čo máš ruky? otvoriť, Nena. Na čo máš To ruky? odhrnem. Nemôžem. Ó, divaj. Počkaj. Sem, počkaj. Maťo. Čo som toto dostala? Ó, pohárvočky. To sú nie pohárvočky, to sú na tie dekoračné sviečky. Na sviečočky, pohárvočky, to som chcela To do povedať. novej izby, aby Do si novej mala. izbičky. Toto je Na fotky, na tvojich fotky milovaných tvoje. detí. Čo doletíš, donesieš, sem dáme fotky. Áno. A tuto dám voľaké fotvočky dám. Tak, dobre. Ďalší, wow! Už budem strihať. Si všimla, že som si dala druhý roláčik? Som sa prezliekla, keď si nevšimla. Bola spotená, mama. A tuto čo máme? Jaké krásne. A hodia sa mi k roláčiku. No to som kvôli tomu kupovala. Pozri, Neňa. To sú dekoračné. Krásne. To si dáme po izbe. Ježiš, veď. Čo po izbe do tých oných Krásne. svietníkov. To je do tých Krásne. svietníkov, ale to nevadí. No krásne darčičvočky. A Neňa, teraz sa priprav. Aj ja sa pripravujem. Neňa. Rozchodni to. Neňa to nemá rada, musím to... Wow, rozchodnúť. Jaj. Keď prídeš, Neňa, a náhodou si v Amerike nepribrala, tak doma pribereš určite. Lebo pozri sa, Neňa, čo je tu. Čo tam len môže byť? Počkaj, Neňa, ani to nemôžem rýchlo otvoriť. Wow, pozri, sendvičovač. Aha. A tuto budeme aj robiť wafličky. Wafle. Aha. Pozri, Nenka, aby mi to nepadlo. Ty mi to držíš. Pozri sa, Neňa. Prečo je tu toho tak veľa? Aha. Pozri, Neňa. Budeš doma papkať wafle. Tu je aj grill. Hodí sa mi to? Aj grill. Aj tostiky tu budeme robiť. Také, my ľúbime také. Ako sa to otvára? Aha. Pozri, Ježiš, súpíš. Teším sa.